Kde je kvet? Mama. Motýl. Áno, motýl krásny. A čo ukážeš? A kde je ešte motýlik druhý? Tam je druhý motýlik, áno. Áde. Aj tam je. A kvet? Ukáž mi, kde je kvet? Tam je kvet, áno. Aj tam je. A kde je mačička? Tam je mačička. Krásne. Motýl. A kde je kačička? Tam je kačka, áno. Motýl tam je, áno. Aj tam je. A kde je myška? Pohľadaj myšku. Tam je zajačík. Tam je motýl, áno. A je tam aj vtáčik. Daj, kde? Hľadaj. Ocko nedáva pozor. Poď mi to ešte prečítaj. No kde je vtáčik? Povedz vtáčik. No povedz vtáčik. Mám. Motýl tam je, áno. Tati. Áno. Tati. Kačka. Povedz kač. Kačka. Tati. Ešte kde je vtáčik? Pozri sa, hľadaj vtáčika. Kde je vtáčik? Tam je vtáčik, áno. Aj tam, áno. Ešte kde je? A Havko kde je? Tam je. A kvet? Kde je kvet? Hľadaj kvety. Kde je kvet? Tam je. Krásne. A daj papa. Výborne.